Zdravím všetkých horcovárky, moje meno je Johnny a ja vás vítam pri tomto videjku. Dneska to bude tretí diel zo Skin Editoru. Takže mám tu Goga. Minulý diel, prvý diel bol natočený Gogomena, ako čo mal prvý skin. Takže a dneska natáčam ďalší, ale je to v 4GR. Čo znamená, že ja by som mu mohol urobiť pasok. Pagoušek. Takto, nejakú šedu. Ja by som si to trošku priblížil. Čiže znamená, že na 2 bloky, čo? Kurňava. No. Dúfam, že to nebude vadiť. Trošku išiel. Ja to dám čiernou. Trošku som sa do trafil. A teraz si nájdem bielu. A nájdem si zhruba stred. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alebo tak. Hezky. Tak. Dám to takto trošku viacej. Tak. Teraz si to znižím. No, znižím. No. Ja by som mu dal inej farby triko. Sa hrozne páči, čo je táto. Čo znamená, že tak, takto. A ja by som mu to robil takto. A tento stred som mu vypchal takto modrou. No, to by som mu mohol robiť tak na rukách. Čo znamená, že takto. Teraz tuto. Teraz to takto vyplniť. Tak. Fajne. Dobre. To sa mi zatiaľ páči. Ale zle som to urobil. Toto. Tak. Pekne. Puste. Čiže znamená, že teraz mu dám preč. A potom mu robím aj krakny. Kraken. Ja to neskúšavam pred videjkom robiť. Ja to robím na ostro. Takže dám mu preč hlavu. Chudáčik. Dám mu preč hlavu. A takže robím. Nie. Takto. Tak. Neviem, asi mu to pôjde do hlavy. Fajne. Pekne. Takže ešte toto takto potiahnem. A dám mu naspäť hlavu. Puste. A túto to urobíme ale inak. Jo, dobre. Myslel, že to mám zle. Ale ja to tu robím takto. Dám to takto na dvojmo. A teraz to modrým vyplním.
presne ho, nie. To futbal, čo je americký futbal. Touchdown, Gogoman TV. Na bok. Neviem, či tam touchdown. Tak. Fajne. Zatiaľ sa mi to darí. Ale už som to zakarikol. Už som to zaklikol. Tak, dobre. Modrá. Kúkam, že už chvíľku nahrávam. V ďalšom dieli neviem, koho budem. Napíšte mi niekoho, fakt. No a toto by bolo asi hotovo. A by som povedal, že toto by stačilo pre toto videjko. Pokiaľ sa vám páčil tento skin, ja si ukladám všetky skiny. Pokiaľ by ste ho niekto chceli a viete, ako sa dá do Minecraftu, tak mi napíšte, ja si ho stiahnem do počítača. A kto by ho chcel, tak by som mu ho poslal a aby si ho dal ako skin. Takže to by bolo všetko, milé dámy a páni. Dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ja to zase takto znižím. Zase ešte to nie je všetko. Ešte mu urobím krakny. Zelené krakny. Čo znamená, že raz, dva. Ale teraz už to neurobím takým tým môjim štýlom. Zelená. No, môže byť. Čiže znamená čierna. Zoom. Tak, dve. Tak. Už som sa zlákol. Tak toto vyfarbím. OK. Toto má zle spojené. To opravím ešte chudákovi. Budem mať rozpálené sluchatka. Gaming. Ešte by som urobil okuliare, ale to neviem. A Gogo stejne nenosí okuliare. Teorový Minecraftákovi. Teorový gamerovi. Dobre, to by bolo fakt všetko. Milé dámy a páni, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Zanechajte like, pokiaľ nás chcete podporiť v tvorbe. Strich. Takže pokiaľ nás chcete podporiť v tvorbe, no, nám dajte odber. A pokiaľ chcete, akého youtubera by som mal urobiť, aj z vás môžete, keď máte vlastný skin, tak môžete mi napísať a ja vám ho urobím. Takže to by bolo všetko a majte sa krásne a čauko. Dneska sme to stihli skoro. Ahoj!